parkoch a záhradách by tento krík so síto-červenými listami dobre vyzeral. Lenže dnes už ho málo kto pozná. Pritom je to rastlina, ktorú si už aj doktor ruských botanických vied Mičurín veľmi váži. Je to veľmi odolná rastlina, ktorá prežije aj na Sibíri. Doktor Mičurín s pestovaním arónie urobil množstvo pokusov. Arónia sa do východnej Európy dostala zo Sovietskeho zväzu a po prevrate sa na ňu jednoducho pozabudlo. Dnes už sa zase objavilo pár výrobkov z čiernej jarabiny, lebo aj tak nazývajú aróniu, ako napríklad lekvár, džem, žele, sol a hlavne táto šťava, ktorú odporúčajú aj lekári. Kľudne sa opýtajte svojho lekárnika. Také malé a predsa neskutočne účinné. Číri multivitamín a bohatý zdroj minerálnych látok. Pri Drážďanoch pri rieke Labe sa rozprestiera jedno z mála nemeckých polí s aróniou, kde túto rastlinu pestujú na 38 hektároch. Zber sa začína vtedy, keď sa bobule sfarbia na tmavo-fialovo, ale sú ešte dostatočne tvrdé, aby odolali robustnej technike. Z arónie Nemci nevyrábajú len lekvár a šťavu. Tisícky turistov na bicykli prechádzajúc okolo ani netušia, čo tu rastie, ale mnohí z nich sa zastavia a ochutnajú výrobky z nej. Rýchlo zistia, že šupa je ešte trpkejšia ako šťava. Ale toto je už extra kvalita a šupa je oveľa účinnejšia. Samozrejme, je to aj otázka vkusu. Záhradný inžinier dr. Thorsten Rock z Humboldtovej univerzite v Berlíne pricestoval skontrolovať úrodu ročníka 2010. To, čo tu v tomto roku vidíme, sa ešte nestalo. Úroda je mimoriadne bohatá. Na kríkoch vidíme toľko ovocia, že ho ledva udržia. A bobule sú vyslovene sladké. Je mimoriadne spokojný, že táto bohatá úroda je spojená s vysokou kvalitou. Kríky sú odolné proti mrazom aj suchu. Arónia nevyžaduje takmer žiadnu chemickú ochranu, lebo v prírode neexistujú škodcovia ani choroby, ktoré by kríky ohrozili. Bobule sú tiež veľmi odolné proti hnilobe aj ostatným ochoreniam. Aj keď spadnú na zem, veľmi dlho zostávajú zdravé. Túto výnimočnú vlastnosť by bolo možné využiť pri hojení rán. Dr. Rock a jeho spolupracovníci chcú skúmať práve túto oblasť. Pred pár rokmi tieto bobule ešte nikto nechcel. Aj tento sad chceli zničiť. Dnes sa stále viac lekárov a potravinových expertov zaujíma o aróniu a o jej mimoriadne zdravé plody. Pestovateľ na výskume spolupracuje s výskumnými ústavmi z miest Potsdam, Karlsruhe a Braunschweig. Firma dodáva pre tieto ústavy základnú surovinu vo forme šťavy. Len časť bobúl lisujú okamžite, ostatné prichádzajú z mraziacich boxov. Podľa prvotných výskumov je zo zmrazených bobúl ľahšie získať liečivé komponenty arónie, akými sú napríklad procianidíny. Tu vidíte čistú substanciu, ktorú sme získali z plodov arónie po dlhodobom spracovaní. Tento koncentrát vo výskumnom ústave v Potsdame vyrobili vo vzduchotesnom prostredí pri teplote ľudského tela pomocou ľudských enzymov. Z doterajších výsledkov vieme, že procianidíny sú účinné prírodné antibiotika. Vľavo vzorka s koncentrátom z arónie a vpravo bez nej. Momentálne pracujeme na tom, aby sme zistili, ktoré z baktérií dokážu účinné látky z arónie premeniť alebo zničiť a tiež hľadáme tie, pri ktorých arónia bráni rozmnožovaniu. Dúfame, že získame odpoveď aj na otázku, do akej miery sú tieto koncentrované prípravky z arónie účinné pri prevencii proti rakovine. Vďaka účinným látkam, hlavne antioxidantom, je arónia vynikajúcou prevenciou proti rôznym chorobám. Antioxidanti eliminujú
eliminujú negatívny vplyv voľných radikálov. Oni sú tie červené. Antioxidanti odovzdávajú elektrón voľným radikálom a tým zabránia, aby títo malí teroristi utíšili svoj hlad elektrónmi priamo z bunkovej membrány a tým vytvorili na nej diery, ktoré potom spôsobia ochorenie. Účinné látky z arónie týchto malých teroristov zastavia. Túto skutočnosť potvrdil tým z výskumného ústavu Berlin-Adlershof. Biofyzickí výskumníci zmiešali látku z arónie s radikálmi. Pomocou špeciálneho spektroskopického nástroja zisťovali aj účinok citrusových plodov proti týmto radikálom. Podľa výsledkov výskumu najúčinnejšie boli práve plody z arónie. Keď porovnáme účinok týchto látok, zistíme, že 1 gram koncentrátu zo šupy arónie je rovnako účinný ako šťava z 11 citrónov. Tento výsledok je dôvodom na zamyslenie, aby sme zo šúparónie, ktoré sú pri lisovaní šťavy vlastne odpadom, vytvorili koncentrovaný výživový doplnok. Primiešaním hroznového cukru a výťažku z topinambur získame ešte lepší účinok. Mit Traubenzucker und Topinambur vermischt erhöht sich die Wirkung. Die Rezeptur ist geheim. Receptúra na prípravu tohto prášku je tajná. Prášok znižuje krvný tlak, stabilizuje cievy a znižuje zápaly. Pravdepodobne aj kvôli tomu zaznamenávame v záhradkárstvách každoročný nárast záujmu o sadenice arónie. Pomaly ale isto sa šíri správa, že tento krík a jeho bobule sú továrňami na zdravie. Len 3 roky treba počkať, kým dozrejú prvé bobule z čerstvu vysadených sadeníc. Ďalšie informácie o tejto zázračnej rastline si môžete prečítať v knihe o arónii alebo navštívte našu stránku na adrese www.aronia.sk.